Aký stavebný pozemok je pre vás dokonalý? Rovinatý, aby sa vaša stavba nepredražila terénnymi úpravami? Oplotený, aby ste zabránili nevyžiadaným návštevám a ochránili svoj majetok? V centre obce s dobrou občianskou vybavenosťou, aby ste to mali blízko do škôlky, školy, na poštu, na autobus či do obchodu? V tichej a pokojnej lokalite, aby ste si po pracovnom dni mohli vychutnať v záhrade len štebot vtákov a šum vetra v korunách stromov? Blízko mesta aj diaľnice, aby ste v dostupnej vzdialenosti od vášho domova mali dostatok pracovných príležitostí a dobré spojenie so svetom? Dostatočne veľký, aby sa zmestila garáž, terasa, bazén aj záhradka a aby ste si so susedmi nedýchali na krk? So záhradou s ovocnými stromami, ktoré vám celú sezónu budú poskytovať svoje dary? A ešte, aby mal dostupné všetky inžinierské siete pred pozemkom? Ak hľadáte takýto dokonalý pozemok, práve ste ho našli. Kontaktujte ma pre viac informácií.